Príjemný dobrý večer želám všetkým. Dovolte mi, aby som vás srdečne privítala na dnešnom webinári venovanom využívaní umeleckých diel pri vyučovaní dejepisu. Moje meno je Barbora Tribulová a pracujem spolu s kolegyňami Vendy Kováčovou a Miroslavou Mišovou na oddelení galerijnej pedagogiky v Slovenskej národnej galerii. A veľmi sa teším, že tu dnes s nami sú aj Čeniek Pícha a Bohumil Melichár zo vzdelávacieho oddelenia Ústavu pro studium totalitných režimov v Prahe, ktorý sa intenzívne venuje aj metodickej podpore pedagogov v tejto náročnej oblasti. Pred začiatkom samotného webinára by som vás chcela informovať, že webinár je nahrávaný a streamovaný na facebookovej stránke edu.snag a zároveň YouTube kanály Ústavu pro studium totalitných režimov. Budete sa môcť teda k nim dostať aj dodatočne zo záznamu. Tí, ktorí mali to šťastie a zmestili sa do kapacity prihlásených účastníkov, majú možnosť klásť prednášajúcim otázky prostredníctvom tlačidla s ikonkou Q&A v dolnej lište. Môžete si to tam všimnúť, pokiaľ sa presuniete myšou dolu na tom zoome. Poprosím vás, aby ste na otázky na prednášajúcich uprednostnili toto tlačidlo na miesto četu. Bude sa nám potom lepšie v tom orientovať. A možnosť kladenia otázok do komentárov má aj naše publikum na oboch streamoch a my sa pokúsime všetko sledovať. K otázkám sa vrátime v závere dnešného stretnutia. Prípadne, ak budú niektoré otázky, ktoré sa hodia aktuálne, tak ich možno vyťahnem, ale aby sme zabezpečili plynulý priebeh, tak uprednostníme ten návrat v závere seminára. Ako som spomínala, témou dnešného večera je možnosť využívania umeleckých diel pri vyučovaní dejepisu a takým impulzom pre toto stretnutie je projekt Slovenskej národnej galérie, výstavný projekt nazvaný Akcia Z, ktorý momentálne prebieha a ja som veľmi rada, že už od budúceho týždňa sa budete môcť aj fyzicky zúčastniť tohto úžasného predstavenia. A v rámci tohto projektu výtvarník Marcel Mališ prezentuje umelecké, teda maluje reprodukciu, repliku strateného umeleckého diela, ktoré vzniklo v 50. rokoch vďaka vzdanie českého slovenského ľudu generálovi Stalinovi, ktoré v rokoch 1950 až 52 vytvoril autorský kolektív Jan Čumpelík, Jan Sochoř a Alena Čermáková. Príbeh tohto diela poskytuje množstvo podnetov pre vzdelávanie aj v oblasti histórie z obdobia stalinizmu a práve preto sme ako partnerov k príprave a realizácii vzdelávacích materiálov dnešného stretnutia oslovili Ústav pro studium totalitných režimov a teda ja už, Bohumil Čeniek, nechávam slovo na vás. Tak děkuju za slovo. My bychom se teď chtěli věnovat tomu, jak relikty socialistického umění využít ve vzdělávání. Bude nás zajímat veřejný prostor, nějaké ideologické stopy v něm, které socialismus zanechal, a kolektivní paměť, která se nám může stát, byť je to poměrně složité téma, námětem školní výuky dějepisu. Prosím možná o další slide. Těmito tématy se zabýváme v rámci projektu Muzeum dělnického hnutí v 21. století. Je to projekt podpořený Ministerstvem kultury České republiky. V podstatě se jedná o snahu jednak muzealizovat, ale také popularizovat a didaktizovat. Předměty, které se sbíraly Strnická muzea KSČ od 50. let, kdy byla založena, až do let 80.
na konci, na přelomu 80. a 90. let tato muzea byla zrušena. Základem té sbírky, která se po poměrně složitých peripetích dostala před pár lety do Národního muzea, byly sbírky, které shromáždilo Muzeum Klementa Gottwalda v Praze, Muzeum V.I. Lenina v Praze a Muzeum Julia Fučíka taktéž v Praze. Samozřejmě těch stranických muzeí na regionální úrovni bylo mnohem více a taky se jimi v projektu zabýváme. Ty muzea, jak se můžete informovat na stránkách projektu, ten projekt probíhá, bude končit tedy příští rok, nicméně ty stránky jsou stále v výstavbě, ale už v tom obsahu, který je dnes zveřejněný, se můžete informovat o tom, že ty muzea sbírali mimo, řekněme, historických artefaktů také tehdy soudobá umělecká díla, která nějakým způsobem stvárňovala minulost a na ty se teď zaměříme. Jako typický příklad toho artefaktu, který v tom muzeu nebo v té sbírce můžeme najít, je podobná soška. Toto je dílo Karla Pokorného z Bratření, vzniklé v roce 1950 a je to jedno z ikonických uměleckých zpracování konce války, respektive osvobození Československa v květnu 1945. Co se týče toho samotného díla, bylo mnohokrát reprodukováno a vystavováno ve veřejném prostoru. Odkazuje to jednak na jaro, protože vidíte ty šeříky, který rudoarmějec drží v ruce, a pak také na to takzvané zbratření, kdy bojovník na barikádách nebo partizán se právě objímá s příslušníkem Rudé armády, který přináší svobodu. Když se podíváme na další slide, tak uvidíme, jak toto dílo neustále přežívá ve veřejném prostoru. Teď je to pomník, který je neustále v parku blízko hlavního nádraží v Praze ve Vrchlického sadech. V tomto případě můžeme mluvit o zasuté paměti, protože pomník podobného charakteru se používal nebo měl v sociální funkci v období socialismu, nejen v tom období stalinismu, kdy tedy vznikl v roce 1950, ale také hlavně za normalizace, kdy bylo potřeba nějakým způsobem ukazovat pozitivní momenty v dějinách vztahu Československa a Sovětského svazu, taky nějak ukazovat pozitivní světle Rudou armádu. Taky za normalizace se podobná místa, podobné pomníky staly místy, kde probíhalo kolektivní, oficiální vzpomínání na druhou světovou válku. Rudá armáda v tom hrála prim. Nemluvíme o zasuté paměti, protože ten pomník už jako nějaké polosakrální místo nefunguje. Vidíte tam na té fotce člověka, který si vyřizuje úplně běžnou činnost, hledá něco v kufru předtím, než někam odjede vlakem. Pokud se podíváme na další panel, tak můžeme v kontextu podobných děl mluvit dokonce o odsunuté paměti. Ta paměť je částečně na toto období odsouvána pryč z toho veřejného prostoru do depozitářů, popřípadě na přelomu těch 80. a 90. let dokonce ničena, kdy část podobných děl ve veřejném prostoru prostě skončilo ve sběrně surovin nebo se ztratily, byly zničeny a podobně. A toto je fotka pomníku maršála Koněva v Praze, který stál na náměstí Interbrigády až do loňského jara, raného léta. Toto je fotka z Facebooku týdeníku Respekt, který se zabýval touhle kauzou. Byla kolem toho dlouhá veřejná diskuze, zatímco ten pomník zbratření odkazuje
přímo tou svojí podobou a formou na osvobození a nějaké pražské boje, tak maršál Koněv byl postavou, který té pražské operaci velel, nicméně také, a to byl ten zásadní argument pro to odstranění, a měl výrazný podíl na potlačení maďarského povstání v roce 1956 a měl se nějakým způsobem také podílet na okupaci Československa v roce 1968. Byly určité debaty, jestli ho tam nechat, nebo ten pomník, nebo jestli ho nějakým způsobem z toho veřejného prostoru odstranit a ten objekt muzealizovat. Neměl se ten artefakt zničit, měl se dát do muzea 20. století, tedy ho vidíme v depozitáři. Mimochodem to, že ta paměť byla částečně odsunuta z toho veřejného prostoru nebo z veřejné funkce, také tomu svědčí to, že po zrušení těch stranických muzeí ty sbírky, včetně exponátů, které byly veřejně přístupné v těch expozicích těchto muzeí během těch 39-40 let, kdy ta muzea fungovala, tak přešly do majetku Komunistické strany Čech a Moravy a neměly vlastní expozici, což znamená, že byly také odsunuté někam do pozadí. Byť samozřejmě byly přístupné badatelům a nějak v omezené míře se využívaly k vědeckým účelům. Tak možná teď bychom přešli dál k tomu, jak tedy didaktizovat. Předám slovo Čeňku Píchovi, který vám představí aplikaci Historilab, která tento úkol, jak podobné příklady převést do školní výuky, řeší. Tak dobrý večer všem. Rozhodně děkuji za Ústav pro studium totalitních režimů za pozvání na tuto akci a za možnost spolupráce se Slovenskou národní galerií. A jak už Bohumil naznačil, já bych teď představil jiný výstup Ústavu pro studium totalitních režimů a našeho oddělení vzdělávání, a to aplikaci historilab.cz, která se ale vlastně zabývá podobnými problémy, tak jak je Bohumil zde nastínil. Tak jenom tady momentík do toho sdílení, tak už jsem tady. Aplikaci Historilab najdete teda na adrese historilab.cz. Je to aplikace pro práci s historickými prameny ve výuce dějepisu, ale i dalších společenskovědních předmětů. Vlastně tady na té úvodní stránce vidíte nějaký základní kontext té aplikace. Máte tady zde jakousi ochutnávku toho, co vás v aplikaci čeká. Máte tady zmínku o tom, jak je ten obsah zde tříděn a tak dále. Pro nás je teď ovšem důležitější, že ta aplikace je postavena právě na badatelské výuce, na práci s historickými prameny. Právě umělecké artefakty, nejen ty ve veřejném prostoru, ale i ty, které byly odsunuty nebo zasuty, jak o tom mluvil Bohumil, tak ty můžeme považovat za historické prameny a můžeme podle nich tu badatelskou výuku orientovat, můžeme je použít jako vlastně nějaké jádro výuky. Takže prosím, teď tu mou ukázku nechápejte jenom jako příklad nějaké konkrétní aplikace nebo konkrétního vzdělávacího materiálu, ale chápejte je jako takovou metodickou vlastně ochutnávku toho, jak kolem třeba artefaktů státního socialismu ve veřejném prostoru stavět nějaké výukové materiály, a to jak v českém, tak ve slovenském kontextu. Já jsem si pro vás připravil ukázku cvičení, jaký příběh vypráví tank, který vypracoval můj kolega Kamil Činátl, nebo na kterém hodně pracoval na tomto cvičení. A když se na to cvičení podíváme, tak vidíme, že začíná vlastně úvodní fotografií, která není kontextualizována. A je to vlastně fotografie, která pro mnoho studentů může být, řekněme, nějakou záhadnou a doufáme, že je motivující pro kladení nějakých otázek. Student si zde může přiblížit detaily, prostě může se snažit pochopit o to, co se, nebo snažit se pochopit, co se na té fotografii odehrává, a vlastně není to vůbec jednoduché na první pohled.
Hned v dalším kroku student má zde k dispozici nástroj vlastně zaškrtávání, může zde vyznačit třeba ten tank tímto způsobem, může vyznačit vojáky, kteří mu připadají důležitý, může to vyznačit i červenou barvou, zde pak může třeba dát ještě nějaké další zadání. A je to prostě nějaká zajímavá situace, záleží na tom, jak jsou vaši studenti zvyklí vlastně s takovým materiálem pracovat, co všechno budou schopni si na té fotografii všimnout, že třeba zde je nějaká jako plaketka, která nejde přečíst, nebo plaketka, spíš vlastně informační tabule. A že jsou zde třeba, což je vždycky zajímavé si na fotografiích všímat, že jsou zde vlastně různé skupiny lidí, že jsou zde jakýsi jakoby přihlížející, že jsou zde nějaký techničtí pracovníci, že jsou zde ti vojáci. Prostě záleží na vás, co z té fotografie a z nějakého základního popisu, který teď neúplně simuluje, jen jsem vám chtěl dát takovou ukázku, tak co z toho popisu si vezmete. V dalším kroce potom máte k dispozici další fotografie, které nám tu úvodní fotografii kontextualizují. Můžete si opět tu fotografii prohlédnout. Tady si všímavý student všimne, že třeba ta fotografie už je zde na této původní fotografii, že je zde vlastně číslo, které tady na té fotografii, kterou jsme měli v úvodu, není vidět. Že teda asi z čeho bychom si měli všimnout, že se jedná vlastně o fotografii stejného místa, že vždycky tady ten tank. A potom v dalším kroce dochází k analýze, k tomu, co jsem už tady trošku předznamenal, to znamená zase označování těch klíčových bodů. Vlastně máme označovat ty důležité prvky, které nám pomohou odhalit, co se na snímcích děje. Třeba zde asi si můžeme všimnout, že ten tank už zase opět změnil tu barvu, takže můžem tady k tomu připsat text jiná barva tanku. To opravdu berte jen jako takovou ukázku. A zde můžeme třeba popsat vlastně to, že jsou tady vlajky, že se jedná zřejmě o nějakou slavnostní příležitost. Možná všímavý student si všimne i těch jakoby různých vlajek a tak dál, že tady je zřejmě nějaký pamětní věnec, že opět jsou tady nějaký přihlížející, ale že ti přihlížející jsou asi nějaký jiní přihlížející než ty u té původní fotografie. V dalším kroce potom máme za úkol ty fotografie seřadit, tak jak se nám zdá, že jdou za sebou. Máme k tomu i tady vlastně tu popisku původní, která není přímo datovaná, ale ta popiska nám v tom může pomoct. Slavnostní opět, zde nejde o nějaké jakoby zkoušení, ale jde o to, abychom se snažili jakoby budovat ten kontext těch událostí a toho díla ve veřejném prostoru. Díla, které mění svůj význam tak, jak se mění minulost, tak, jak se mění dějiny, tak, jak se mění ten kontext událostí. To znamená, že tady máme slavnostní odhalení, to bychom z největší pravděpodobností dali úplně na úvod. Vidíte, že tady nám už ten systém radí dokonce, že jednu fotografii by uspořádal systém odlišně. Děkujeme za nápovědu. Chci tím říct, že ten prostor je vlastně tady opravdu nejde o nějaké zkoušení, ale má to být prostě prostor pro nějakou bezpečnou práci a proto, abychom opravdu byli vedeni vlastně k nějaké pečlivé práci s těmi historickými prameny. Tak to asi intuitivně bychom třeba řekli, že ta barevná fotografie má být poslední, ale když se pořádně podíváme na ten kontext, na nějaké další informace, které třeba máme v doprovodných materiálech pro učitele, tak zjistíme, že zde vlastně vojáci přemalovávají ten tank a zeleno od té intervence Davida Černého, takže vlastně se zde děje něco, co by bylo na první pohled velmi nepravděpodobné, na co mohou vlastně sami částečně přijít, částečně jim zde může být oporou učitel. Potom závěrečný úkol, vlastně po té analýze máme dojít k nějaké syntéze a vlastně vyprávět nějaký příběh tanku, vyprávět ten příběh toho uměleckého díla. A to je vlastně něco, k čemu si myslím, že
právě artefakty státního socialismu nebo i umělecké artefakty státního socialismu ve veřejném prostoru mohou velmi dobře vést a mohou vést tu naší badatelskou výuku. Tohle cvičení naleznete už teda na adrese historielab.cz, jak jsem tu adresu zmínil. Ovšem, my jsme pro vás připravili ve spolupráci se Slovenskou národní galerií ještě jedno cvičení, které zatím naleznete jenom na webu sng.sk, na webu vlastně, který se věnuje této akci Z, tomuto programu, téhle intervenci, vlastně, která ve Slovenské národní galerii probíhá. Tu stránku asi dobře znáte, protože jste se zde i přihlašovali vlastně na ten webinář. A zde tedy na konci, když odskrolete úplně dolů, tak vlastně naleznete cvičení Historielab, co říkali o obraze, které je právě o tom obraze, který byl ztracen. Takže to je paměť, která nebyla zasunutá, ale která se opravdu nějakým způsobem úplně ztratila, a budete zde moci pracovat tedy podobným způsobem, jak jsem ukázal u toho tanku číslo 23. To by bylo pro tuhle chvíli ode mě vše a teď bych předal slovo znovu Bohumilovi a vrátím mu i tu prezentaci. Tak děkuju za slovo. Jenom pro nějaký historický kontext, viděli jste práci, která nějakým způsobem tematicky, s materiálem, který nějakým způsobem tematicky souvisí s tím předchozím artefaktem, nebo respektive s oběma, jak s Koněvem, tak s Vřesbratřením, protože ten pomník toho tanku stál na Smíchově, a byl to tank číslo 23, který se účastnil té osvobozovací operace na konci druhé světové války a byl také válečným pomníkem, který teda dnes již neexistuje. Dokonce se stal na začátku 90. let terčem té umělecké intervence, kterou můžeme také vnímat jako určitou interpretaci jak toho památníku, jako historického artefaktu, tak ta je historie samé, na kterou ten tank odkazoval. Pokud bychom to měli shrnout, o co nám šlo, ať už tím, že jsme ukazovali nějaké příklady typu té sochy zbratření, nebo když jsme vám ukazovali ten příklad, jak pracovat s podobnými artefakty v aplikaci Historielab přímo ve vzdělávání, tak jde nám o to, že pro nás je socialistické umění určitým reliktem minulosti, specifickým historickým pramenem a tím je zajímavé pro výuku. Neřešíme v této rovině určité estetická pravidla nebo estetické hodnoty těch věcí. Řešíme jich sociální funkci pro nějakou minulou společnost, ať už je to funkce vzpomínání nebo nějaké oslavy minulosti či současnosti. To je ta umělecká díla, ať už je to třeba ten obraz Díku vzdání českého a slovenského lidu Stalinovi, tak pro dějiny umění a estetiku představí něco jiného než pro historiky a pro dějepis. A tím neříkám, že by tyhle dvě roviny, ta estetická nebo uměnovědná s tou historickou nešly nějak hodnotně prolnout. Určitě to jde a je to žádoucí. Jak pracujeme s takovými prameny? Pracujeme s nimi tak, že žáky vedeme k postupným krokům, které je vedou, jak analyzovat pramen, jak překonávat prvotní dojem, a nebo si ho současně nějakým způsobem uvědomovat a ke svému prvotnímu dojmu, který mám z toho, jak na mě ten pramen působí, třeba to, že ta socha toho Koněva je vlastně vošklivá, nebo mě nic moc neříká jako socha, nelíbí se mi, jak ho buď reflektovat, nebo jak ho překonávat a dostávat se k té historické hodnotě a k tomu, co nám říká o minulosti. Těmto závěrům skrze tu analýzu žák dospěje vlastní
autonomní prací, která vede k interpretaci minulosti, která je jeho a je autentická. Měla by ho zároveň vést k nějakým novým otázkám, které ho budou vést k dalšímu vzdělávání. Velmi typicky, když projde tím cvičením, tak se bude dotazovat na další prameny nebo bude si vyhledávat další informace o tom období, o tématu. Některá cvičení jsou dokonce navržená tak z dílny oddělení vzdělávání ÚSTRu, že je žák sám vyzván, aby specifikoval, jaké informace by dal k tomu, aby se dozvěděl víc nebo aby splnil ten úkol, aby on sám ty materiály jako specifikoval, aby si o ně řekl. Pro nás je vývoj, kterým prochází veřejný prostor, náměstí, ulice a tak dál, neustálou dynamickou záležitostí a je taky sám historickým pramenem o sobě. Je to jakýsi palimpsest, který je neustále přepisován tím, jak kráčí dějiny a jak se mění společnost a jaká témata jsou pro něj zajímavá. Pro tu společnost a její změnu, jak se mění zajímavost těch témat, na která ta společnost chce vzpomínat. Ať už jsou to názvy ulic nebo pomníky, na které kterým jsme se věnovali dnes. A pokud toto budeme tematizovat ve školní praxi, tak můžeme dosáhnout toho, že zbudíme daleko větší zájem o minulost, než když ty artefakty budeme prezentovat jako něco nedotknutelného, vzdáleného, zavřeného někde v trezoru, v depozitáři muzea, protože i ten žák nějakým způsobem se pohybuje po veřejném prostoru a je mu vlastní. Zvláště když se povede pracovat třeba s regionálním veřejným prostorem, protože památníky nebo ulice jsou pojmenované vlastně v každém městě a nesou tyto významy, s kterými se dá pracovat. A to klíčové téma je také určitá proměna interpretací těch klíčových historických událostí. Jak je vidět, tak vlastně konec války a vůbec druhá světová válka a vzpomínání na ní prochází určitou reinterpretací, kterou si může ten student třeba, když projde tím cvičením o tanku číslo 23, tak nějakým způsobem uvědomit, protože ještě v roce 85 například by jeho přemalování na růžovo bylo nemyslitelné. Tak a asi poděkuju za pozornost, to je od nás z naší strany všechno. Tak, já velmi děkuji aj Bohumilovi, aj Čeňkovi za to, že představili právě ten historický pohled, alebo teda ten pohled historikov. A tým, že sme ich my prizvali na túto spoluprácu, a trošku ako keby nadväzujeme na to, a čo už teda aj oni dvaja spomínali, že si myslíme, že práve tie vizuálne materiály a predovšetkým teda aj umelecké diela môžu byť veľmi cenným zdrojom prameňov aj teda pre to vyučovanie dejepisu. A tak ako oni predstavili zo pár takých veľmi praktických ukážok a teda aj praktických cvičení, tak by sme my chceli tiež predstaviť niekoľko praktických prvkov, ktoré dokážete využiť potom pri práci s tými umeleckými dielami, pri vyučovaní dejepisu. A to je predovšetkým web umenia, portál, ktorý teda združuje zbierkový fond nielen slovenských galérií. Sú tam naozaj zastúpené takmer všetky slovenské galérie a už teda sa tam nachádzajú aj niektoré zbierky z českých galérií, predovšetkým teda z Moravskej galérie v Brne. A čo teda je naozaj, tvorí naozaj teda veľkú databázu, ako môžete dole vidieť, teda je to online katalóg obsahujúci teda cez 160 000 výtvarných diel zdigitalizovaných. A práve táto databáza tým pádom dokáže poskytnúť vám dostatočné množstvo, alebo teda dostatočne veľkú databázu tých potenciálnych prameňov pre využívanie pri vyučovaní dejepisu.
ale aby sme dokázali sa v nej nejako orientovať, neviem, nakoľko je táto databáza medzi pedagógmi a pedagogičkami dejepisu využívaná. Práve preto by sme rádi predstavili niektoré tieto prvky, ktoré viete využívať. Ten web umenia sa riadi veľmi jednoduchou teda formou vyhľadávania, kde do toho vyhľadávania vieme zadávať určité kľúčové pojmy. Ale tie kľúčové pojmy väčšinou môžem načrtnúť, súvisia s tým, že odkazujú na nejaké priame názvy umeleckých diel alebo na konkrétne mená autorov. A keď ja sa pokúsim zadať do toho vyhľadávania napríklad už dnes spomínané dielo Jana Čumpíka a autorského kolektívu Vďaky zdanie československého ľudu, tak zistím, že vlastne toto dielo na web nenájdem nejaké príslušné odkazy, ktoré by ma naviedli k dielom, ktoré s tým súvisia. A teda je potrebné potom využívať ostatné formy vyhľadávania a určite sa dá vyhľadávať spomedzi autorov, kde aj teda v historických nejakých obdobiach sa určite stretávame s významnými menami umelcov, ktorí zasahovali alebo dokumentovali nejaké historické udalosti. Čiže dá sa ísť aj cez to vyhľadávanie pomedzi autorov, ale okrem iného, teda to najčastejšie vyhľadávanie je spomedzi diel. A práve v tomto prípade máme takú možnosť, kedy si vieme už trošičku ako keby viacej pomôcť tým, že okrem toho konkrétneho názvu vieme možno nájsť aj nejakú tému, ktorá súvisí s tým výtvarným dielom, alebo teda s dielom, ktoré by sme mohli vyhľadávať. Ale ako vidíte, tuto v tých tagoch, ktoré označujú tie príslušné témy, ktorými sú diela označené, sú tie témy postavené veľmi, veľmi široko. Čiže v tomto prípade je potrebné zvoliť možno trošičku iné kľúče vyhľadávania. Okrem teda autorov a diel si môžete všimnúť, že v tej hlavnej ponuke webu umenia máme aj také sekcie, ako sú kolekcie, čo sú vlastne kolekcie umeleckých diel už vytvorené pre nejaké témy. Veľmi často sú tieto kolekcie vytvárané pri rôznych výstavách, ktoré boli v galériách realizované. A to vidíte teda podľa toho typu, že najviac je tých kolekcií vytvorených práve k tým nejakým výstavám, ktoré boli. Čiže pokiaľ ste zachytili, že bola nejaká výstava, ale so študentami ste sa nemohli na nejakú historickú tému, ale so študentami a žiakmi ste sa nemohli zúčastniť tej výstavy, pretože bola napríklad ďaleko, tak sa viete dostať k tomu obrazovému materiálu aj prostredníctvom týchto kolekcií. Okrem tých kolekcií tu máme ešte sekciu články, ktorá je zase potom možno priamo pre vás ako učiteľov a učiteľky takým dobrým zdrojom podrobnejších informácií, pokiaľ si chcete k niečomu viacej naštudovať. A tu by som možno iba upozornila na jednu takú veľmi špeciálnu kategóriu a tou kategóriou sú príbehy umenia, kde v týchto príbehoch umenia sa nachádzajú aj teda príbehy spájané práve s historickými témami, ako sú napríklad bojovníci a bojovníčky Slovenského národného povstania, alebo teda príbeh Slavína, Podhradia a tak ďalej. Čiže toto sú také kategórie skôr orientované na tú takú obsahovú databázu, kde už teda od kurátorov a rôznych ďalších odborníkov z prostredí galérií sa viete dopatrať aj k nejakým ďalším zdrojom informácií.
Ale keby sme sa chceli vrátiť priamo teda k tým dielam, tak v podstate pri tom vyhľadávaní tých diel vieme ešte okrem iného pracovať s nejakými ďalšími nástrojmi vyhľadávania, pokiaľ nemáme konkrétnu predstavu o určitom diele. A takým úplne zásadným nejakým nástrojom, ak sa vrátim teda k spomínanému obdobiu stalinizmu, je táto časová os, ktorú tu môžete vidieť. A dá sa ňou takto posúvať, kde si viete návoli, teda ktoré diela, z ktorého obdobia chcete sledovať. A to predovšetkým, ak chcete nechať zobraziť diela z toho, ktoré vznikali v tom období, ktoré vás teda zaujíma. Okrem toho posúvania sa dajú priamo túto dať do vyhľadávania teda dátumy, povedzme, že teda chceme až diela od roku 1930 až teda po ten rok 1953, povedzme. Čiže si to viem takýmto spôsobom nejak zúžiť to vyhľadávanie. A zistím, že teda napokon sa mi objavuje ešte stále pomerne veľký počet diel, ktoré s tým obdobím súvisia. Takéto vyhľadávanie je veľmi vhodné preto, keď chcete ukázať nielen teda diela, ktoré sa vyjadrovali napríklad, alebo teda ktoré dokumentujú určité historické udalosti, ale v podstate vieme tam sledovať aj nejaké tie možno výtvarné prejavy, tendencie, čo bolo hlavnou témou tých diel a tak ďalej. A viete pracovať aj s tým, že teda zadávate úlohy študentom na konkrétne vyhľadávanie. Ďalšou možnosťou pre vyhľadávanie tých diel v nejakom historickom období môže byť, a už teda aj s odkazom na taký širší kontext, nielen teda na tie diela, ktoré vznikali priamo v tom období, ale ktoré treba zreflektovali to obdobie, môže byť cesta zadať trebárs tú konkrétnu tému, povedzme, že stalinizmus, kde teda zistíme, že máme to obdobie enormne zúžené a práve, a teda ešte návyše sú to diela, ktoré zdanlivo teda s tým vôbec nesúvisia. A práve preto vy ako ľudia z histórie, alebo teda z tej oblasti histórie viete, s akými osobnosťami sa dá narábať. Preto môžeme napríklad zadať meno osobnosti, ktorá teda bola v tom období reflektovaná, alebo teda ku ktorej sa viaže tá téma. A to nám rozšíri to pole pôsobnosti o ďalšie nejaké významné diela, ako napríklad aj takéto diela z časopisov, ktoré nie sú teda iba tými tradičnými umeleckými dielami, ale ďalším vizuálnym materiálom. A pokiaľ sa preklikneme na to konkrétne dielo, tak zistíme množstvo ďalších údajov, ako napríklad v niektorých prípadoch máme teda aj dopovedanie od kurátorov alebo prepis textu, ktorý je súčasťou toho diela, či veľmi užitočnú pomôcku, tzv. Súvisiace diela, ktoré nás posunú ďalej do toho, čo s tou danou témou súvisí. A okrem iného, pri tej charakteristike tých diel, tu na boku, sa dozvieme všetky potrebné údaje a zároveň tu máme aj informáciu, že toto dielo sa nachádza v určitej kolekcii. A teda aj pokiaľ sme nevedeli, že existuje nejaká výstava, ktorá sa tomuto venuje, alebo nejaká kolekcia, ktorá bola tematicky spracovaná, tak tým preklikom na tú kolekciu sa dostaneme opäť do ďalšieho kontextu, kde vidíme, že teda sa tu nachádza množstvo ďalších diel, ktoré súvisia
s týmto časovým sledovaným obdobím alebo s tou danou témou. A výhodou tých kolekcií je, že väčšinou majú nejaký teda textový úvod, kde máte aj to základné penzum informácií. A v niektorých prípadoch, ako napríklad v tomto prípade, tu máme teda aj odkaz na nejakú ďalšiu web stránku, kde môžeme nájsť ďalšie dôležité informácie. A to už by som teda poprosila kolegyňu Mirku, aby povedala viacej o tejto stránke. Ja by som vám teda teraz rada tak v krátkosti predstavila nejaké ďalšie materiály, ďalší digitálny obsah zo Slovenskej národnej galérie, ktorý je taktiež možné využiť pri výučbe diepisných tém práve s tým prepojením s umeleckými dielami. Preklikli sme sa teraz na hlavnú stránku, web stránku Sen versus skutočnosť, ktorá vznikla pri príležitosti takého väčšieho výstavného projektu v Bratislave, ktorý predstavoval umenie a kultúru rokov 1939 až 45, teda obdobia slovenského štátu. Táto web stránka obsahuje veľmi pestrý a bohatý materiál, ktorý je rozčlenený do takých viacerých sekcií. Tu napríklad v tých štyroch náhľadoch, to sú štyri samostatné články, kde vlastne ten priebeh tých udalostí týchto rokov od začiatku, teda od vzniku slovenského štátu až po koniec druhej svetovej vojny je takto rozdelený. Keď si rozkliknete jednu z týchto tém, tak nájdete jednak text, ktorý referuje o tých jednotlivých udalostiach, osobnostiach a celkovo o politickej, spoločenskej a aj kultúrnej situácii. Vidíte, že zás je ten text doplnený takým bohatým obrazovým materiálom a sú tam výtvarné diela, tiež sú tam nejaké archívne fotografie. Tu si tiež môžeme všimnúť nejakú nahrávku, teda pracuje aj so zvukom, s videom. Pri mnohých veciach sa ešte môžete akoby prekliknúť na ďalšie odkazy a tak sa vám vytvorí akási taká rozvetvená sieť informácií a odkazov k tej sledovanej téme. A môžete si tu napríklad nájsť aj informácie o osobnostiach, ktoré v tom čase pôsobili. Keď si rozklikneme napríklad Jozefa Tisa, tak tu nájdeme opäť text. Je to v podstate taká celkom stručná informácia, taký nejaký životopis alebo nejaké pôsobenie tejto osobnosti a opäť doplnené nejakým ďalším obrazovým materiálom, čo tiež môže byť veľmi vhodné ako tak nejaký stručný študijný materiál pre žiakov a žiačky, keď sa potrebujú nejak tak oboznámiť s nejakými konkrétnymi osobami. Okrem týchto všetkých prelinkov a ďalším odkazom, kde sa môžete dostávať k nejakým definíciám a ďalším informáciám, oddelenie galerijnej pedagogiky a Slovenskej národnej galérie k tomu aj pripravilo špeciálne metodické materiály pre potreby výučby. Pracovné listy, je ich vlastne taká séria rozdelený do niekoľkých tém: design, folklór, symbol, literatúra a etymológia. Ako každej tejto téme môžete vlastne nájsť jednak pracovný list, ktorý sa nám práve otvára. Je určený priamo na prácu pre žiakov a žiačky, teda s vytlačeným listom môžu priamo pracovať. A zároveň ku každému pracovnému listu je aj metodický materiál pre pedagógov a pedagogičky, kde sú vlastne tak metodicky priblížené tieto jednotlivé zadania, ich nejaké ciele,
vyhodnotenie, prípadne nejaké ďalšie doplňujúce a rozširujúce otázky. A pri tomto náhľade na tento pracovný list zase vidíme, že pracuje opäť s textom, s tou prácou s textom, poskytuje ďalšie informácie, ale taktiež pracuje s bohatým obrazovým materiálom. A tiež niektoré jednotlivé úlohy pracujú aj s takým presahom do súčasnosti, čo je tiež akoby taká ďalšia rovina, akým spôsobom žiakom a žiačkám priblížiť vybrané historické témy. Čiže sú takto ľahko stiahnutelné a využiteľné. A prešla by som teda k druhej web stránke, ktorá reflektuje rovnaké obdobie. A táto web stránka vznikla taktiež pri príležitosti výstavného projektu, ktorý prebiehal v Bratislave umelcová ťažká batožina. Výstava predstavovala tvorbu, ale aj takú životnú cestu významnej osobnosti slovenskej moderny Arnolda Petra Weissa Kubinčana. A v podstate na tomto motíve cesty a nejakých životných osudov je postavená aj celá táto web stránka. Celý akoby jej obsah nájdete na tejto jednej stránke. Ovláda sa tak, že sa vlastne preklikáva šípkami dopredu a dozadu. Alebo môžete si na tej mape priamo navoliť nejaké konkrétne miesto, ktoré keď si rozkliknete, tak sa vám vyhodí informácia súvisiaca so životom alebo s tvorbou Weissa Kubinčana, ktorá sa viaže k tomu konkrétnemu miestu, ktoré sme si zvolili, a aj k tomu konkrétnemu času, kedy sa na tom mieste nachádzal. A k tomu si môžeme vždy pozrieť taký krátky text, ktorý referuje o tom, čo sa mu v tom období dialo, čo zažíval. Dozvieme sa nejaké rodinné pomery, nejakého udalosti zo štúdia, o samotnej tvorbe, ale aj o priebehu dvoch svetových vojen, kedy teda tú druhú svetovú vojnu neprežil. Ale ako môžeme vidieť, tak v podstate ten jeho príbeh pokračuje ďalej, aj po roku 45, sledujúc tak jeho dielo. A vidíme v podstate, že aj táto stránka reflektuje sice s takým väčším záberom do minulosti podobné obdobie ako stránka predstavená predtým, Sen skutočnosť, ale vychádza, alebo je postavená teda na úplne inom princípe. Kým tam sme sledovali popis nejakých udalostí, mohli sme sa zoznámiť s osobami, ktoré v tom čase pôsobili, s nejakými definíciami, tak tu je v podstate to obdobie a to priblíženie tohto obdobia správené cez príbeh, cez životný príbeh jednej konkrétnej osoby. A ten jej príbeh samozrejme reflektuje tú celú politickú, spoločenskú situáciu. Čiže akoby takým iným spôsobom sa žiaci a žiačky môžu zoznámiť aj v podstate s tým, ako jednotlivé dejinné udalosti, aký mali vplyv na nejakú konkrétnu osobu. Je to veľmi, alebo teda môže to predstavovať veľmi vhodný nástroj, veľmi vhodný spôsob, tiež využiteľný práve pri preberaní historických tém. Môže to byť uplatnená napríklad metóda storytellingu, kde teda pri akoby tom rozprávaní toho života a vývoja sa zoznamujú s tými jednotlivými udalosťami. Čo môže byť ako keby nejaké ozvláštnenie a doplnenie už
niečo sa nám tam deje, ale ja ešte niečo dopoviem iba k tej predchádzajúcej stránke, tak dúfam, že dovtedy sa táto načíta. Môže to byť ako keby také doplnenie takého no iba nejakej práce s učebnicou, ktorá často obsahuje nejaké fakty, nejaké mená alebo nejaké definície a chýba tam možno aj taký ako keby taký ľudský rozmer toho, ako tie jednotlivé udalosti, o ktorých sa učíme, ako mohli tých konkrétnych ľudí zasiahnuť. A ešte, keď si pozrieme, tak pod tým textom ku každému tomu jednotlivému miestu a tomu roku alebo rokom je aj jedno vybrané dielo Weissa Kubinčana z tohto obdobia, o ktorom si môžeme niečo prečítať, čo práve zažíval. Čiže takýmto spôsobom môžeme využiť to, že sledujeme príbeh umelca a práve tá jeho samotná tvorba môže tiež byť takým cenným príspevkom k priblíženiu tých historických udalostí. A tu sa zase môžeme vrátiť k práci s webom umenia, keď si zadáte do toho vyhľadávania autorov jeho meno, tak má tam niekoľko 100 zdigitalizovaných diel, s ktorými môžete pracovať a môže to byť napríklad spôsobom nejakej komparácie, kde si vyberiete jeho dve diela z rôznych období a napríklad sledujete, akým spôsobom, námetom, aj samotnou formou, či a akým spôsobom reflektovali práve prebiehajúcu situáciu. Kde môžeme sledovať práve aj to jeho subjektívne prežívanie. Čiže v tomto je to ako keby taká ďalšia vrstva toho približovania tých dejín. A ešte by som vám teda rada predstavila tretiu stránku. Tu by sme sa pohli trošičku v čase viac k súčasnosti. A web stránka s názvom 1989 vznikla v predminulý rok a pri príležitosti 30. výročia Nežnej revolúcie. Čiže zhromažďuje materiál k tejto téme. Úplne na tejto prvej úvodnej stránke sa môžete preklikať cez kalendár od septembra do decembra 1989 a môžete sledovať denníkové zápisky umelca Juliusa Kollera, ktorý si viedol naozaj veľmi podrobné poznámky z tých jednotlivých dní, čo sa dialo. A môžeme tam vždy vidieť odkazy na nejaké aktuálne politické dianie. Ale okrem toho, keďže je to jeho denník, tak tam nájdeme aj referencie na nejaké kultúrne udalosti alebo športové, a kto kedy čo vyhral. Ale napríklad vždy je tam aj zápis aktuálneho počasia alebo nejakých jeho úplne bežných úkonov v domácnosti. Čiže to je zas akoby taký trochu iný pohľad. A opäť je tu mnoho toho materiálu rozčleneného do jednotlivých sekcií. Keď si prejdeme stránkou úplne dolu, tak tam nájdeme také štyri skupiny, kde si zase môžeme navoliť tie jednotlivé články. Môžeme vybrať z tém, z hesiel, z autorov alebo z udalostí. Opäť keď si jedno otvoríme, tak vidíme podobne ako na stránke Sen versus skutočnosť, že je tu bohatá textová informácia, ale opäť sa tu pracuje aj s nejakými dobovými fotografiami, s nejakými ukážkami z tlače, s umeleckými dielami, so zvukovými nahrávkami a podobne. Čiže tiež to môže slúžiť ako taký doplnok na zostavenie vyučovacej hodiny
nejakým konkrétnym témam, ale tiež to môže slúžiť aj na takú priamu prácu pre žiakov a študentov, kde sami bádajú a vyhľadávajú nejaké informácie zadané. A v samostatnej sekcii môžeme nájsť aj priamo námety na vzdelávacie aktivity. Zase môžete vybrať podľa toho, podľa témy. A vždy ku každej je nejaký úvodný text, nejaký metodický materiál. Potom je tam, sú tam samotné zadania a tiež je to doplnené aj o ten materiál, ktorý potrebujete na realizáciu tých predstavených aktivít. A tieto metodické materiály sú ešte doplnené vedomostným kvízom, ktorý obsahuje prezentáciu s otázkami, samostatne aj odpovede. Tieto otázky sú doplnené vždy aj nejakým obrazovým materiálom a to môže byť zase taká iná zábavná forma, ako si otestovať vedomosti žiakov a žiačok, ale zároveň je to aj príležitosť na nadobudnutie nových. A to by bolo asi v krátkosti všetko k týmto stránkam, ktoré sa nejako zaoberajú týmito dejepisnými témami práve aj s prepojením na to umenie, na umelecké diela. A myslím, že sa už aj objavili v čete tie odkazy. Teraz som to nesledovala. A respektíve prídu vám aj mailom, aby ste sa potom kedykoľvek k ním ešte mohli vrátiť a ďalej s nimi pracovať. Ja by som možno ešte doplnila teda, že všetky tie web stránky, ktoré boli dnes spomínané, a aj teda od Ústavu pro studium totalitných režimu, vám zhrnieme do jedného e-mailu, kde teda sa budete vedieť k ním dostať. A ja by som možno ešte tak na záver toho všetkého, čo zaznelo, aj teda z našej strany zhrnula, že sme sa vám snažili predstaviť tie nejaké databázy, ktoré vznikli aj na pôde teda Slovenskej národnej galérie v spolupráci aj s inými inštitúciami a inými galériami, ktoré sa teda, na ktorých môžete nájsť množstvo materiálov využiteľných pre vyučovanie dejepisu, pričom sme sa snažili teda vypichnúť rôzne tie nástroje a možnosti na ne nadväzujúcich metód. A čo si myslím, že je také ako dobré a dôležité pri využívaní takéhoto vizuálneho materiálu a vizuálnych prameňov práve pre to vyučovanie dejepisu, je to, že vedú vlastne, ako už teda spomínali aj kolegovia z Ústavu pro studium totalitných režimu, že vedú teda k určitej takej kritickej analýze nielen toho vizuálneho teda materiálu, ale vôbec teda aj k podnecovaniu toho kritického myslenia pri práci s prameňmi ako takými, s ktorými sa vlastne dostávame do kontaktu. Vedú k tomu, že si uvedomujeme, že každý tento prameň je určitou interpretáciou nielen teda daného obdobia, ale aj toho obdobia, v ktorom tie pramene vznikali. Čiže vlastne prepája ako keby tie historické témy, alebo teda dáva veľkú možnosť prepájania tých historických tém so súčasnosťou, čo si myslíme, že môže práve tú históriu ešte viacej priblížiť aj teda tým žiakom a žiačkam v tej súčasnej dobe. A ja by som možno teda ešte na záver dodala, že budeme radi, ak sa s nami podelíte o prípadné otázky či skúsenosti aj prostredníctvom toho spomínaného tlačidla
Q&A, question answer. Vidím, že už tam niektoré otázky teda sú zahrnuté alebo teda nahodené, takže by som tak pomaly sa k ním dostala. Jednou z takých zásadných otázok, ktoré tu teda zazneli, a myslím si, že to budú chcieť počuť aj tí, ktorí nemajú možnosť vidieť prípadné odpovede na tieto otázky v tom našom čete, teda tí, ktorí nás sledujú na streame, je otázka na kolegov Čeňka a Bohumila, či je možné teda sprístupniť tú aplikáciu History Labu aj zo Slovenska. To by som bola rada, keby ste teda na to odpovedali vy, ako je to s tou prístupnosťou pre slovenských užívateľov. Jo, děkuji za otázku. Určitě s tím není problém. Vlastně v té aplikaci History Lab můžete pracovat na dvou úrovních. Buď můžete vlastně kopírovat odkazy na ty cvičení a ty přímo posílat svým studentům. Tam ani nepotřebujete žádnou administraci a ten student vyplní jenom svůj e-mail a váš e-mail a to cvičení se vám odešle. Ale samozřejmě pro nějakou komplexnější práci je lepší pracovat se systémem administrace, do kterého se teda musíte přihlásit, uvést, že jste učitelé, odkud jste, ale není tam žádný problém nebo žádná bariéra, proč byste nemohli pracovat i ze Slovenska. Dokonce do budoucna pro vás připravujeme HistoryLab i ve slovenštině díky naší kolegyně Petře Švardové, která na překladu dělá, takže část vlastně by měla těch cvičení být dostupná i přímo ve slovenštině a dokonce bychom rádi i jakoby dodali nějaká cvičení přímo z té slovenské perspektivy, protože přece jenom ta cvičení, i když máme společnou historii nebo velký kus společné historie, tak to kurikulum máme přece jenom trošku jiné a ta cvičení jsou vytvářená z české perspektivy. A já možná, jestli jenom ať si zbytečně nepřebráváme slovo, tak bych hned odpověděl i na další otázku, kterou jsem si tady schoval, která mě velmi zaujala. A to byla otázka o tom, že vlastně ta práce s obrazovým materiálem má jakoby vyvolat nějaký individuální zájem o vyhledávání, o další studování, jestli s tím máme vlastně nějakou jakoby zkušenost, jak vlastně, jaké jsou výsledky toho, tak my musíme říct, že ta aplikace je velmi jakoby protestovaná na českých školách. Máme prostě několik tisíc výsledků těch cvičení a ty výsledky opravdu nás motivovaly v tom, že je dobré v tom pokračovat dál, protože i sami učitelé vlastně byli často překvapeni, že ten History Lab je schopný z těch žáků vlastně vytáhnout nějaké schopnosti, u kterých třeba učitelé ani nevidí, že ti studenti mají. A to jak od té motivace, protože vlastně tam něco, co je tam jakoby zajímá, něco, co je zaujímá, protože ten předmět tázání může být pro ty studenty nový, tak až po ty schopnosti, které ti studenti mají, co jsou schopní vyhledat nebo doplnit. Máme fakt i jako strašně zajímavé, hezké výsledky, kdy třeba v jednom cvičení pracujeme se situací, kdy korejský žák je v československé škole během korejské války jako vlastně uprchlík a je tam vlastně taková perspektiva, kdy ty studenti mají jakoby doplňovat nějakou perspektivu těch lidí vlastně do komiksových bublin a dokonce studenti tam byli schopni vyhledat a v Google Translatoru jakoby přeložit a něco zadat jako přímo v korejštině, což prostě je výsledek, který jsme ani nechtěli nebo neočekávali, ale všechny nás moc potěšila. Ta práce v tom digitálním prostředí může mít i tyhle výhody, že najednou se dostaneme k něčemu, co jsme vůbec nečekali, že je možné. Ostatně teď s tím lockdownem a s tou distanční výukou vidíme, že opravdu, i když je to složité a ta situace je opravdu velmi těžká, všichni se do škol jakoby těšíme, tak přece jenom některé možnosti nám určitě ta situace otevřela. Načinka doplním v tom, že obecně ty přístupy badatelské výuky a práce s prameny často můžou nechat vyniknout žákům, kterým nesedí ten klasický styl memorování dat a prezentace před třídou při nějakém zkoušení. Je to vlastně postavené na trošku jiných kompetencích a dovednostech, kdy jde o to
spíše umět interpretovat, analyzovat, provádět nějaké myšlenkové operace na nějakém materiálu, u kterého se téměř nikdy nevyžaduje nějaká předchozí znalost té historie, té velké historie těch dat, termínů, jmén lidí. A dokáže zaujmout a aktivizovat i žáky, kteří prostě dějepis nějak prosedí a přečkají tu hodinu a pak nějak prostě napíšou nějaký test a to je všechno. Ja by som ešte možno rada nadviazala túto na kolegov aj takou informáciou, že teda jednak keď sme sa rozprávali o tom prepojení na to Slovensko, tak by som rada teda vás všetkých aj nás potešila tým, že tú vzájomnú spoluprácu hodláme naďalej teda udržiavať. A aj teda z toho dôvodu sme sa rozhodli, že práve pre tento projekt Akcie Z, ktorý som spomínala na začiatku, ktorý už v blízkej dobe bude mať svoj vlastný web a nájdete na ňom aj toto cvičenie History Labu, aj ďalšie metodické materiály k spomínanej téme, tak chceme ako keby ďalej živiť rôznou ďalšou spoluprácou a veľmi rádi by sme teda boli, keby sa nám podarilo na jeseň, pokiaľ to bude teda z pandemických opatrení možné, tak by sme radi zopakovali takéto stretnutie aj s nejakými veľmi praktickými ukážkami už aj fyzicky, kde by sme si predstavili možno ďalšie zaujímavé témy, teda nie, že možno, ale určite. A to, ako sa dá s takýmto materiálom pracovať aj ďalej, možno ešte tak kritickejšie. A zároveň by som teda nadviazala na tú lingvistickú tému ďalšou otázkou, ktorá zaznela tuto v tomto našom čete, a to je otázka na preklad. Či sa chystáme, alebo chystáte, lebo neviem teda, či je tá otázka orientovaná iba na jednu skupinu z nás, či sa chystáme prekladať tieto materiály aj napríklad do angličtiny, prípadne do jazykov národnostných menšín. Tak možno Čeniek, povedzte zatiaľ za vás a my potom povieme za nás. Tak děkuju, jenom velmi stručně. My máme vlastně několik cvičení, spíš tak na ukázku, už přeloženo do angličtiny. Jde to prostě na tom webu historylab.cz překliknout a můžete tam najít, myslím, že zatím 4 cvičení v angličtině, což používáme především vlastně i třeba pro prezentaci na nějakých didaktických konferencích, aby jsme zůstali jakoby v kontaktu i řekněme na téhle didaktické úrovni nebo té odborné úrovni, ale je to i použitelné a chceme v tom dále pokračovat. Možná na co bych upozornil z těch našich dalších projektů je web socialismrealized.eu, který taky tady můžeme nazdílet do chatu a dáme ho třeba pak do odkazu i tady pod video na YouTube. A to je web, který vlastně zpracovává československou zkušenost s komunismem v angličtině. Ideálně se hodí třeba pro studenty erasmovské, kteří přijíždějí do Čech nebo na Slovensko a vlastně chtějí se něco dozvědět o nějaké základní informaci o tom, co vlastně, proč jsme traumatizovaní tím obdobím a proč se tak složitě třeba vyrovnáváme s dějinami 20. století. Tak to je jen taková další pozvánka na další náš projekt. Mm-hmm. Ďakujem. A ja by som teda povedala, ako je to s materiálmi Slovenskej národnej galérie, pretože vlastne na spomínanom webe umenia v tej sekcii články sa dajú nájsť aj mnohé teda metodické materiály, ktoré pripravovalo oddelenie galerijnej pedagogiky.
A tieto materiály teda nie sú spojené iba vyslovene s výtvarnou výchovou, ale mnohé z nich majú medzipredmetové prepojenia práve často aj na vyučovacie predmety dejepisu alebo občianskej náuky, etickej výchovy a podobne. A práve veľmi radi by sme boli, keby sa nám podarilo vytvoriť aj jazykové mutácie pre tieto metodické materiály, konkrétne teda tieto metodické materiály, s tým prekladom tých web stránok samotných je trošku problém, pretože veľká časť z nich je založená na tom, že spracovávajú priamo teda historické pramene, ktoré už sú v tom slovenskom jazyku. A teda dalo by sa to riešiť iba nejakým otitulkovaním. Ale ak môžem teda povedať za tie metodické materiály, tak práve rozbiehame teda takú iniciatívu, kde by sme radi požiadali teda o nejaký grant na to, aby sme práve pre tie jazykové mutácie národnostných menšín, predovšetkým teda tie, ktoré sú zastúpené v rôznych školách, pretože vieme, že existujú teda školy s vyučovacím jazykom, maďarským a iným, a tak by sme radi vytvorili práve jazykové mutácie týchto našich metodických materiálov. Čiže na tomto sa pracuje a teda sme radi, že bola táto otázka položená, pretože aspoň vidíme, že je o to skutočne teda záujem. Takže to nás bude iba motivovať k tomu, aby sme to čím skôr zrealizovali. Ešte je tu ďalšia otázka ohľadom teda možno práve teda tých našich metodických materiálov, a to je otázka na tú tému projektu 1989, či k tomu neplánujeme projekt k roku 1968. Ja by som možno ešte tak uviedla, že teda tie projekty, väčšina týchto veľkých web stránok je väčšinou naviazaná na nejaké výstavné projekty. Čiže v podstate, keď bude takýto impuls, tak určite sa vytvoria tie projekty aj pre tie ostatné dané sledované obdobia, určite teda z 20. storočia. Ale práve ten projekt 1989 veľmi často odkazuje aj teda na to obdobie roku 1968 a dajú sa tam nájsť mnohé dokumenty, mnohé témy, ktoré s tým rokom 1968 súvisia. A okrem toho aj teda na webe umenia, tým, že v roku 2018 bolo to výročie osmičkové k rôznym teda takým významným obdobiam v rámci teda našej histórie, tak bola realizovaná teda aj bol realizovaný výstavný projekt Osmičky, v rámci ktorého veľmi zaujímavým spôsobom kurátorka Petra Hanáková spracovala práve rok 1968 a kolekcia k tomu sa dá nájsť aj teda na webe umenia. Takže toľko zatiaľ, a teda určite pre nás je podnetom, keď sú takéto dopity, tak vieme aj na aké témy potom máme ďalej spracovávať rôzne metodické materiály. Ja sa ešte pozriem na otázky, ktoré tu pribúdajú. Väčšinou sú to rôzne poďakovania. Nás veľmi teší teda, že mnohí z vás odkazujú na to, že niektoré prvky, alebo teda stránky a cvičenia ste už poznali, ale mnohé nie, a práve preto bolo toto stretnutie určite veľmi, veľmi efektívne, a som rada teda, že to zostane aj zachované na spomínanom Facebooku a YouTube kanály Ústavu
pro studium totalitních režimů. A nenašla som tu už žiadnu takú ďalšiu otázku zásadnú, takže by som možno uzavrela toto naše stretnutie veľkým poďakovaním jednak teda kolegom a potom aj vám, účastníkom, za to, že ste nás sledovali. Teším sa, že sa nás tu zišiel taký veľký počet. A dávam vám ešte do pozornosti ďalšie metodické stretnutie, alebo teda webinár súvisiaci s akciou Z, ktoré sa 29. apríla bude venovať autorstvu a originálu, nie len v súvislosti s umeleckými dielami, ale aj vo verbálnej a vizuálnej komunikácii. A hlavným hosťom tohto stretnutia bude Tomáš Kryšák z nadácie Otvorenej spoločnosti, čiže sa bude venovať možno trošku inej téme, ale verím, že bude rovnako využiteľná pre mnohých z vás. A teda ešte pripomínam, že na webe Akcia Z bude takisto publikovaná ďalšia spolupráca aj práve s Ústavom pro studium totalitných režimov a rovnako tak vás budeme aj informovať o prípadných ďalších vzájomných stretnutiach. Takže vám všetkým ešte prajem veľmi pekný zvyšok večera a dovidenia. Ďakujeme, dovidenia.